kámo, neverím ti ani slovo. Som vrah. Len Boh ma môže súdiť. Čaute ľudia, moje meno Exploited a vítam vás u nového videa a taktiež možno aj u novej série. To všetko záleží od vás, či by ste chceli takto ako dnes aj každý nasledujúci piatok mať odo mňa nejaké herné video. Konkrétne by som chcel hrávať nejaké strašidelné hry a zaviesť tým pádom nejaký ten strašidelný piatok. Čakal som kvôli tomu do večera a dokonca som mu ukradol sviečku, takže tu mám atmošku. Boha! Oblial som sa voskom a som tu iba v spodnom prádle a spodné prádlo mám biele. Nie! Každopádne, nebudem to viac zdržovať, vrhnime sa mezerníkom do hry. Je to hra, ktorá sa volá Moraj, je takáto pixelová, ale nenechajte sa zmiasť týmito pixelmi a škaredou grafikou, pretože že vraj má táto hra veľké posolstvo. Zatiaľ to moc strašidelne nevyzerá, ale uvidíme. Uvidíme, čo sa tu bude diať. Poďme sa porozprávať, ak sa to teda dá, s týmito ľuďmi. Takže tuto je nejaký kňaz. Moje modlitby smerujú úbohej Julii. Je to rok odvtedy, čo jej manžel odišiel. Celý deň sme ju nevideli. Takže Juliu nebolo vidno, no a mal by som sa pozrieť do jej domu. A je to ten napravo, keď opúšťa mesto. Budeme tie konverzácie trošku preskakovať, lebo sú nejaké nudné. Tuto chlapec. Musím zostávať blízko mojej mami, pretože sa bojí, že by som utiekol. To je veľmi dobrá výchova, dievčička. Táto tu hovorí niečo o ovečkách. Tu je ten dom, kde by mala bývať Julia, tak sa ideme pozrieť. Julia! Samozrejme, Julia tu nie je. Dneska je to presne rok od vtedy, čo jej zomrel manžel a tu máme nejakú poličku. A je tu obrázok na tejto poličke, kde je žena, manžel a mladý chlapec. Zaujímalo by ma, kde sú. Dobre, začína sa nám to tu zamotávať. My by sme mali ísť hľadať, no ideme na farmu. Chcel som ísť hľadať Juliu, ale očividne musíme ísť na farmu. Go to the farm, ideme na farmu. Takže tak, čo toto tu máme? Farma, tam je farma, takže farma. No shit, Sherlock. Máme tu krásne ovečky, v pozadí nám hrá krásna hudbička. A čo robia ovečky? Čo iné by tie ovečky robili? Čo robí táto ovečka? Táto má trošku iný flow ako ostatné. No, tuto je tak trošku baritón. Každopádne farma, ideme na farmu. Dvere sú zamknuté. V tom prípade musíme hľadať inú cestu a pravdepodobne Julia na farme teda nebude. A tu je niečo. Jaskyňa. Tu bude jaskyňa. Je to nejaký rumburak. Dobrý deň, pán rumburak. Takže jeho brat sa stratil, keď počul nejaké zvuky z tej jaskyne a či by som to mal ísť preveriť. Nejak tak som to pochopil a mám si zobrať tutok si mám zobrať lampáš. Takže ideme do jaskyne hľadať zvuky, kvôli ktorými tam išiel jeho brat, ktorý už by mal byť dávno z tej jaskyne preč. Takže ideme zistiť, kde je jeho brat a čo vydáva tie zvuky a tu už to začína byť strašidelné. Ľudia, tí čo ma nepoznáte, tak viete. Tak neviete, tí čo ma vlastne nepoznáte, tak neviete, ale tí čo ma poznáte, tak viete, že som totálny posero, na hororoch sa musím držať s momou za ruku a tohto sa už celkom bojím. A ideme, aha, myslím, že som ho našiel. OK, našli sme ho, poslal ťa môj brat, Boh mu žehnaj. Myslím si, že tie zvuky pochádzajú z hĺbšia jaskyne. On by aj išiel, ale jeho zrak nie je dosť dobrý. Kámo, typická vyhovorka, môj zrak nie je dosť dobrý na to, aby som išiel do jaskyne. Skadial idú strašidelné zvuky. Jasné, kámo, bude to tvojim zrakom. Vôbec nemáš naseraté v tých modrých trenkách. Každopádne nám dal nožík, že vraj ho možno budeme potrebovať. Tak ideme. No, a tu máme roztrojku. Rovno doľava, alebo do... Ja presadzujem názor rovno za nosom, takže ideme rovno a uvidíme, čo v tejto jaskyni... Ja sa trošku bojím otáčať. Čo v tejto jaskyni nájdeme? No. Mne sa zdá, že tam počujem nejaké zvuky. Ja neviem, či som paranoidný, alebo fakt počujem nejaké zvuky. Každopádne tu nič zatiaľ nie je. Až na tohto krvavého pána. Dobrý deň, Ujo. Čo taký zakrvavený s lampášom a s nožíkom? Aha, máme na výbor z troch otázok. Prečo máš krv na svojom overali? Neboj sa, je to len džem. Robil som si toast a prevrhol som na seba nejaký jahodový džem. Typický ja. Sice toto nevyzerá ako džem, ale mne by sa to napríklad stalo. No a prečo máš potom nožík?
Natieral som si s ním džem na môj toast, OK? Ty budeš nejaký psychopat. Počul som nejaké zvuky. Čo si tam robil? Očividne sa tam nachádza nejaký sexy duch a mal by som vidieť jej bazúns. Podľa mňa klame a ja mám na výber, či ho nechám prejsť alebo ho zabijem. A ja neviem teda, čo mám spraviť. Čo keď tam niekoho zabil? Kámo, neverím ti ani slovo. Som vrah. Len Boh ma môže súdiť. Bol mi podozrivý, bál som sa, look at the body. A má meno Lasagna. Lasagna, OK. Pokračujeme v ceste, tu je nejaký pod... Kto klepe toho? Klepe toho. Hneď mám deň jasnejší, našli sme klepeta v jaskyni. Každopádne, naša túr pokračuje a teraz doľava či doprava? Doľava. Počuli ste tiež tie zvuky? OK. Čo tu máme? Ďalšia dlhá Haló? Poďme sa tam pozrieť. Tuto na slečnu, čo tu máme? Nič v miestnosti. Dobre. Nejaká pani tu je mŕtva. Nie je mŕtva. Prosím, pomôžte mi. Veľmi trpím. Prišiel som sem ukončiť môj život. Moje meno... To je Julia. My hľadáme Juliu, konečne sme ju našli, tá sa sem prišla zabiť, pretože chce vidieť jej deti a manžela v nebi. OK, sebevražda Julia, to sa pánovi farárovi z mesta nebude páčiť. Tutok môj manžel... No takže jej manžel očividne našiel nejaké zlato v tej jaskyni a zakopal ho tam, lebo sa bál, že by mu ho zobrala. A jej syn sa jedného dňa rozhodol, že pôjde do tej jaskyne a že to zlato tam nájde. Takže jej sa stratil manžel, jej sa stratil syn a ona tu teraz leží s ťažkými zraneniami a nemá nikoho. Pomôžeš mi ukončiť môj život? Druhýkrát by to malo byť ľahšie. Takže ona vie, že sme predtým niekoho zabili. Asi podľa tej krvi na noži. Dobre, máme na výber, či ho zabijeme, alebo skočíme po pomoc. Koho by mala? Ukončíme to rýchlo a bezbolesne. Áno, zavri oči, kúkaj sa na kytky, prosím, ukonči to rýchlo. Dobre. Len Boh ma môže súdiť. Dobre, asi máme ísť preč, pretože sme zabili baníka, ktorý sa stadial vracal a... Prečo tam bol? Zabili sme baníka, zabili sme ju, pretože sa trápila a teraz ideme naspäť a ideme zistiť, čo sa stalo. No to je náš baník. No a teraz cesta pokračuje a ideme na povrch. Zdravím, ako sa máme? Ako sa máme? Prečo máte krv na svojom oblečení? Chápete to? Sakra, to je geniálne. Prečo mám krv na mojom oblečení? Zabil som chlapa v sebeobrane. To by mi mohlo prejsť. Prečo mám nožík? Áno, to sú tie isté otázky, aké som sa ja pýtal na tej pozícii, kde teraz on, človeka, ktorý bol predtým na mojej pozícii. Prečo mám nožík? Mám ho na sebeobranu. Počul som nejaké zvuky, čo si urobil? Čo som urobil? Mám mu povedať, že som zavraždil dvoch ľudí. Ľudia to, tomu nemôžem povedať. Pretože on potom dostane na výber, či ma pustí, alebo či ma zabije. A nechcem umrieť. Medveď ma napadol a ja som musel bojovať. A teraz... Prosím, nezabíjajte ma, mám ženu a deti a budete to lutovať. Dobre, tomu povieme. A let me see what happens to you. Ideme zistiť, čo sa mi stane. A tu by sa mal príbeh skončiť. Aspoň na teraz. Je na ďalšom hráčovi tejto hry, aby mi vybral môj osud, tak ako som ja vybral osud predchádzajúceho hráča. No a teraz musíme počkať na e-mail o mojom osude. Tak ako som ja rozhodol o osude predchádzajúceho hráča. Dobre, takže ja počkám na ten e-mail a vy dúfajte, že som nedopadol ako predchádzajúci hráč tej hry. Neverím ti ani slovo. Som vrah.
Len Boh ma môže súdiť. Takže sa vidíme po reklame. Tak sme späť, ja sa pomaly preklikávam k môjmu e-mailu. Vidíme to tu, Chris Johnson. Ako si opúšťal jaskyňu, bol si konfrontovaný farmárom nazývaným Steve. Ten sa ťa spýtal tri otázky. Prvá otázka, prečo máš krv na svojich šatách? Ja som odpovedal, že som zabil muža v sebeobrane. Druhá otázka bola potom, prečo máš pri sebe nožík? Ja som odpovedal, pre sebeobranu. No a tretia otázka bola, počul som nejaké zvuky, čo si urobil? Zaútočil na mňa divoký medveď, tak som sa musel brániť. Prosím, nezabíjaj ma, mám ženu a deti, budeš to ľutovať. No a čo sa stalo? Potom ako Steve počul moje odpovede, rozhodol sa, že ma nechá prejsť. To bol trochu hlúpy skutok v porovnaní s tým, že som bol celý pokrytý od krvi, pretože som zabil predchádzajúceho farmára. Lazaňu. Tak, dámy a páni, toto bola hra nazývaná Moiraj. Veľmi zaujímavo riešená a trošku mi je ľúto toho, že som zabil toho predchádzajúceho farmára, ale rád by som vedel, či on zabil tú ženu, ale asi keď má na sebe krv, tak asi ju zabil, tým pádom si to asi zaslúžil. Každopádne ja som prežil, vyviazol som z toho živý, moje odpovede ma zachránili a či zachránia aj vás, si môžete vyskúšať a napísať mi to dole do komentáru. Pokiaľ by ste chceli takéto strašidelné piatky pravidelne, aj keď toto nebolo úplne strašidelné, museli sme predsa začať zľahka, ale každým ďalším videom a každou ďalšou piatkovou hrou bude ten piatok strašidelnejší. Takže pokiaľ chcete, aby sme z tohto spravili sériu, teraz tam hoďte like, pokiaľ nie, tak si nasarte. Moje meno je Exploited a ja sa s vami lúčim. Majte sa, fantasticky. Ide si YouTube, YouTube. Ide si YouTube. Exploited.